Dětské otroctví není otázkou minulosti. Jak často se stává něco takového? Když vidíš, že ty děti nejsou vlastně v té rodině bráni ani jako děti, ale spíš jako otroci. Extrémy som mala dosť často. Neviem prečo, ale takéto extrémy som mala dosť často. A tie deti ako otroci, aspoň 35% z toho, čo robím za tie roky, z toho všetkého, aspoň 35%. A to môže byť také nenápadné, až kým nepovieš napríklad chlapčekovi, daj si dole tričko a vidíš od cigarety popálené po chrbte. Otec a mama mu palili po chrbte každú noc cigaretu. A to veľa ako takých prípadov som mala.